Nohejbal má v Turcii dobre našliapnuté, svedčí o tom aj turčianska nohejbalová liga, ktorej tretie kolo sa odohralo v sobotu v športovom centre v Diakovej. Zahrňuje mužstva celého regiónu, Trenčianskeho, Žilinského a z východného Slovenska časť. Turiec zastupujú dva martinské týmy Europarts a Sport Service. Nechýbajú družobné žabokreky. Po prvých dvoch kolách dosahujú turčianske týmy slušné výsledky. Ja si myslím, že sme tak na tej špici do toho 5. miesta. Z celkových 10, tak sú minimálne 2 až 3 mužstva z Martina, čo pokladám za veľký úspech. Jedným zo skalných mužstiev je aj nohejbalový klub Žaškov. Hoci sa nachádzajú na 7. priečke tabuľky, nechýba im chuť a hrajú hlavne pre radosť. My tu chodíme už dlhšie roky. Ako sa nám toto páči, je to tu pekné, aj prostredie, aj tá organizácia. Nohejbal hráme radi, s radosťou, takže chodíme tu radi. Jeden zápas sme prehrali o jednu loptu, jeden sme vyhrali a teraz uvidíme, no čo. Máme lepšieho supera, kvalitnejšieho, tak ideme potrápiť. Z dvoch základných skupín tretieho kola postúpili do 8-finále 4 najlepšie družstvá. Vo štvrťfinále zastavili Kysučania domáci Europarts. Žaškov si prekvapivo poradil so Sliačom, Žabokreky podľahli Ružomberku a Adamovské Kochanovce s prehľadom porazili Dunajov. V semifinále si Kysuce poradili so Žaškovom a Adamovské Kochanovce zvíťazili nad Ružomberkom. V finále medzi Kysucami a Adamovskými Kochanovcami patrilo Kysučanom, najmä vďaka dvojici vynikajúcich smečiarov, ktorí ukázali kvalitu najvyššej úrovne. Po treťom kole sú na čele tabuľky Adamovské Kochanovce pred Kysucami. Na treťom mieste je Sliač. V strede tabuľky sa usadili domáci Europarts, Žaškov a nohejbalový klub Ružomberok. Záver tabuľky uzatvárajú Žabokreky, Martinský Šport Servis, ktorý tretie kolo neodohral, Púchov a Dunajov.